Ramin. Здравствуйте, Ромин. Звита. В третьем арте полной хорроровой игры. Блин, они смотришь. Они еще. Да, да, арбиска. Это английский. Странно изъял. Хочу это все посмотреть. Tam písalo, že to bude tam. Tak, pokud si pamatuju, tak písalo na jednu chemikáliu. Tak, chyba jedna. Я то он играет, так же. Ну, Zároveň dva partikuly ještě to pohodě. Ok, vyrýte někdy. Tak. Bylo si hrát v rámě všude. Nevím, co je to za smysl. Dajú 1500 dverí, a človek o tom nevie. Kam má ísť? Mám druhú látku. Hlavia ti huši. Bum, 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 bum. Dobre, pamätám, tak som chcel to ďal. Это все дивно, что пил полный. Скажи.
Bo po dwach? Czy są ze mnie robią srami? Oblíkni všetko praviny. Áno. Keď bol som tam, bol som tam. Malo kresadiel. Ровно на це. Ровно на цих не падає. Що за щастя? Áno, pár rezných rán. Som sa ma porezal. Aha.
hrať, poďme hore. No, ja to, to môžu zbere. Na hala zase. Zase. Prejdem do laborky. Možno si gavor. Že ja... Ten experiment. Radne všetko je vrobené. Mám na to skúsenie na parádne. A zase taká super hudba. Super hororovej. Prekonal sám seba.
Perfect. Zombie. Je to, že já potřebuji světlo. Mám se to na tím tak vlázný z toho. Jo, paráda, akurát som to pochal.
zase týpe kryze nechty prane. Už ani neviem si niečo malo z príbehu. Príbeh v podstate môžem môžem. Nájde len o to. Ísť. Niečo nájsť, niečo zobrať. Niečo zničiť. A pritom schovávať pred zombíkmi. Pred príšerami, neviem. A hlavne nerobiť paniku. Alebo niektorých je to hlavný cieľ ukáže. Ja preto. Rozi ti pomenúť si smyslom. A ja pravím, že on sa pometie. Svetlo. Ja neviem.
zbraně a vrátím se nazpět. Jo, to, že to je bludisko. A ber, vědí to. Já mám dost dost hry. A myslím si, že to tady celkom stačilo teraz. Jo, to bylo, keby někdo se pýtal, tak vždycky toto. Ale Amnéziu hráme vždycky v noci, vždycky po polnoci hlavně. To je to nejhorší. Zavřem se do izby, kde je úplně úplná tma. Jej. A keď mám hrát toto, toto je... No. Aj. Akože nie je to také hrozné, čakal som, že to bude horšie. Úplne horšie, že mi skákať pri každom druhom otvorení dverí. Je to pohodne celkom. Však ja som jediné. Myslím, že do polovice hry ja budem... No dopadnem tak, že proste... budem sa bať na každom kroku. Ja neviem, uvidíme. Takže... Takže si končíme, takže... Koniec tajte tretího partu a morský troll se loučí. Dobrý.